Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks. Nekonzistentný alebo meniaci sa chod brzdovej páky je jeden z najnepríjemnejších pocitov z brzdového prejavu a väčšinou je zapríčinený zazdušnením. No existujú aj dva okrajové prípady. V minulom videu sme si vyriešili vôľu v skrutke definujúcej dĺžku chodu, tzv. Reach adjustment, a dnes si otvoríme problematiku poškodeného piestu v páčke. Poškodený piest alebo jeho tesnenia spôsobujú stratu tlaku, špongiovatenie alebo zmenu bite pointu, zjednodušene zmenšujú vzdialenosť páky od riaditok. V najhoršom prípade sa dostaneme pákou až po rajdy, a to aj krátko po perfektnom odzdušnení. Poškodenie vonkajšieho tesnenia sa prejaví únikom oleja, ale v určitých prípadoch sa dá tento problém rýchlejšie odhaliť ako Nikolin OnlyFans. Ak sa nám mení bite point v závislosti od ako rýchlo stlačame páku, je to prvý signál, že tu niečo smrdí, a to nehovorím o boxerkách po trojdňovom bikefeste. Pri poškodenom pieste alebo interných tesneniach fakticky nemusí dochádzať k úniku oleja, preto sa tento problém ťažšie identifikuje bez vizuálnej kontroly piestu. Pri magurách si musíme zhodiť páku z páčky, aby sme sa dostali ku skrutke kotviacej piest. Na výmenu páky máme videá, ale rýchly návod. Brzdu polohujeme vždy do orientácie prednej brzdy a z hora dole vybucháme pin. Stačí nám nejaká doska s dierou, do ktorej ten pin vbehne. Desiatkovým torxom odskrutkujeme piest, ktorý bude automaticky vytlačaný pružinkou. Pre ilustráciu, toto je úplne nový piest s tromi nepoškodenými tesneniami. Tento piest má prerazené hlavné tesnenie hrubou silou, dokonca na niekoľkých miestach. Výstupné tesnenie má v poriadku, čiže páčka netiekla, ale tlak už nedržala. Tento ďalší zodratý piest má naopak poškodené a degradované výstupné tesnenie, cez ktoré už páčka aj slzila. A posledný piest na ukážku je kombináciou predchádzajúcich vád a zanedbaným intervalom výmeny brzdovej kvapaliny. Prevádzkou vždy vznikne nejaký bordel, ktorý treba full bleedom vyplaviť. Skontrolujeme si aj najväčšie tesnenie, či nemá nejaké prasklinky. Najčastejšou príčinou poškodených piestov je mechanické poškodenie, spôsobené pádom alebo nárazom, preto to po každom páde odporúčam skontrolovať. Každopádne tesnenia sa ľahko dajú poškodiť aj pri rozťahovaní piestov v strmení, ak si zabudneme otvoriť páčku a meníme napríklad platničky. Takúto vadu treba ideálne bezodkladne opraviť výmenou za nové telo páčky. Originálne piesty sa žiaľ nedajú zohnať a čínske alternatívy sú nespoľahlivé, otestovali sme ich viacero. Chovajú sa nepredvídateľne, pripomínajúc niektoré modely Shimano Burst.
Rekonštrukcia páčky je jednoduchá a postupujeme presne opačne ako pri rozoberaní. Lazy hack, šikovnejšie ruky zvládnu tento check piestu aj priamo na bicykli. Opäť si vyrazíme pin v polohe prednej brzdy. Ak by to bola zadná, otočíme si ju o 180 stupňov ako buchtu, ktorú sme si narazili v bare po 5 pivách. A ďalej už pokračujeme vyberaním a kontrolou piestu a tesnení. A ináč proti buchtám nič, veď už staré príslovie hovorí, že ak chceš nájsť svoju princeznu, musíš poraziť aj zo pár drakov.